Ahoj, dnes tu mám pre teba pripomienku ohľadom trpezlivosti. Ak vo svojom živote momentálne na niečo čakáš, napríklad na to, kedy prídu plody tvojej práce, tak ťa v tom chcem podporiť. Vydrž, zotrvaj a uvidíš, že plody tvojej práce sa dostavia. Nenechaj sa odradiť svojimi vnútornými strachmi a ani svojim okolím. A v tomto videu ti chcem ukázať príklad mojej Duly. Zo začiatku potrebovala čas, aby mohla zakoreniť, aby mohla zakvitnúť a potom zarodiť. Moje okolie neverilo, že sa tomuto stromčeku bude dariť a že zarodí. No po 3 rokoch sa podarilo a vytvorila krásne 3 dúlky. Spravila som z nich výborný lekvár, ktorý chutil naozaj každému a samozrejme aj tým, ktorí ma odhovárali od tohto stromčeka. A takisto je to aj v našich životoch. Trpezlivosť Duly prináša.